Ahojte, dnes otváram 10. okienko môjho adventného kalendára. Takže ideme sa pozrieť, čo sa v ňom nachádza. Takže je to voľný sprej, ktorý obsahuje vôňu levandule a harmančeka. Ako sa používa? Môžete ho použiť na vankúš alebo do izby, kde chcete cítiť vôňu levandule. Pre koho je tento produkt určený? Určite pre všetkých milovníkov levandule, pre ľudí, ktorí majú často stres, nervozitu, pre ľudí, ktorí majú problémy so spánkom. Teraz v aktuálnom katalógu tento sprej nájdete v sete na strane 192. Tento set obsahuje ešte aj fialovú kozmetickú taštičku, špongiu fialovú do sprchy a penu do kúpela s vôňou levandule. Ak sa ti tento príspevok páči, daj mi srdiečko alebo like a klikni na sledovať. Teším sa pri ďalšom videjku. Čaute.